Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy nepridete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Malronova tajná ponuka Durovovi Telegram mohol mať centrálu v Paríži. Francúzsky prezident Emmanuel Macron sa v roku 2018 pokúsil presvedčiť zakladateľa Telegramu Pavla Durova, aby presťahoval sídlo svojej spoločnosti do Paríža. Toto prekvapivé odhalenie prináša nový pohľad na zložitý vzťah medzi francúzskou vládou a kontroverznou komunikačnou platformou. Neúspešný pokus o prilákanie technologického giganta Podľa informácií denníka The Wall Street Journal prezident Macron počas súkromného obeda navrhol Durovovi presun centrály Telegramu do francúzskej metropoly. Durov však túto ponuku odmietol. Macron dokonca zvažoval udelenie francúzskeho občianstva zakladateľovi Telegramu, uviedol pre čej zdroj oboznámený s diskusiou. Táto skutočnosť poukazuje na to, ako veľmi francúzska vláda stála o získanie vplyvu nad populárnou aplikáciou. Obavy z terorizmu v pozadí Francúzske bezpečnostné služby dlhodobo vnímali Telegram ako hrozbu kvôli jeho využívaniu teroristickými skupinami. Členovia islamského štátu používali Telegram na nábor militantov a plánovanie útokov, čo vyvolávalo mimoriadne znepokojenie, uvádza W.S.J. Práve tieto obavy viedli v roku 2017 k spoločnej operácii francúzskych a emirátskych špiónov s kódovým označením Purple Music, počas ktorej bol údajne haknutý durovou iPhone. Zložitý vzťah pokračuje. Napriek Mauronovmu neúspešnému pokusu prilákať Telegram do Francúzska, vzťahy medzi francúzskou vládou a platformou zostávajú napeté. Nedávne zadržanie Pavla Durova na parížskom letisku len počiarkuje pretrvávajúce trenice. Durov sa stal terčom, pretože jeho aplikácia upútala pozornosť širokého spektra skupín. Od prodemokratických aktivistov až po zločincov vysvetľuje zdroj blízky Durovovi.